Čo to tu dnes máme? Aha, ďalšiu operáciu. Takže, ako som sa tu pripravil s touto injekciou. Majú tam pichnutú. Ale má tam iba polovicu. Čo to s ním urobí? Čo to? On sa premenil! Utekaj! Stražníku! Utekaj! Utekajte! Utekajte! Co se děje? Zombie! Utekajte! Rýchlo! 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 Do autu! Von tam zbraň! Rýchlo! Nie! Ah! Rýchlo! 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 Otvor sa! Otvor sa! Rýchlo! Ah! Rýchlo! Ah! Rýchlo! Nemůžu ho trefit. Snaž sa! Kde? Pozor, tu je! Ah! Čo to bolo? Mám jeho hlavu. Poďme rýchlo do ukrytu, aby na nás už nič takéto nevybehlo. Vôbec neviem, čo to mohlo byť. Rýchlo do ukrytu. Poď. A teraz už musím si oddychnúť. Už ma z toho bolí hlava. Dobře.